Ty by si išla do Lamy niekedy si zahrať? V pohode. Ty to vieš ovládať? A tak to sa naučíš, to bude v pohode. Myslím si, že sme konečne našli úplne ideálny filter pre našu bubu. Check this out. Vajíčko od Starkej, vajíčko z obchodu. Vajíčko od Starkej, vajíčko z obchodu. Ale to nevytočím teraz, teraz skončím v tom Ačku. Nie, pozor! No, púšťajú. Čau. Nie som jak Ludovič Štúr. Dobre, tak mi zavolaj určite, super. Dobre, tak daj vedieť, ďakujem Zlatko. Dobre, čau. Aká bola yoga láska? Super, až mi narastli z toho. Čo to sú slimáky? To je barán, ty dilino. Toto je špatný outfit, toto? Úprimne? Áno. Pozdravujem. Dnes som skrátka úplne prehral. A ja som úplne vyhrala. Ale pozri sa, jak vyzeráš.